Premiér sa prvýkrát po atentáte objavil na verejnosti. Zamyslíme sa. Spoločnosť sa musí zamyslieť nad dianím na Slovensku aj v Európe. Mala by sa zamyslieť nad tým, čo môže urobiť preto, aby sa nezopakoval atentát z polovice mája, aby sa nezvyšovalo napätie v súvislosti s vojnovým konfliktom na Ukrajine. Vyhlásil to v piatok premiér Robert Fico počas prejavu na Devíne. Hovorí o potrebe gesta, ktoré by mohlo byť cestou k hľadaniu prostredia pre korektnú politickú súťaž a spoluprácu. Zdôraznil, že mierovým rokovaním a iniciatív nie je nikdy dosť, pretože síce mier nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Kritika ideológií. Premiér Robert Fico počas svojho prvého príhovoru na verejnosti od atentátu kritizoval progresívne a liberálne ideológie, ktoré označil za nezmyselné. V rámci obrany voči ním bude možno podľa jeho slov potrebné nájsť politickú zhodu na úpravu ústavy Slovenskej republiky, aby sa voči týmto ideológiám postavila silná hrádza. V príhovore počas celonárodných oslav výročia príchodu Cyrila a Metoda na Bratislavskom hrade Devín spomenul aj potrebu znižovať napätie v spoločnosti. Citujem. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrázu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Sú to ideológie, ktoré poškodzujú túto krajinu, sú to ideológie, ktoré vznikli možno len predčerom. Vyhlásil Fico. Nechce pre úvodzovkách moderné trendy meniť ústavu alebo zákon. Pripomenul, že v ústave je zakotvená definícia manželstva. Citujem. Ak budeme naďalej ohrozovať ideológiami, ktoré vznikajú zo dňa na deň, ktoré sa šíria ako jed, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čo máme v ústave Slovenskej republiky, možno budeme musieť hľadať zhodu na slovenskej politickej scéne v ďalších krokoch úprave ústavy Slovenskej republiky, kedy by sme túto hradu proti liberálnym a progresivistickým ideológiám postavili ešte silnejšiu, skonštatoval. Duchovné dedičstvo označil za veľký strom. Fico zablahoželal všetkým k sviatku svätého Cyrila a Metoda, ktorý podľa neho patrí medzi najvýznamnejšie a je najviac zapísaný do súvislosti s našou históriou. Citujem. Ľudia, ktorí tu boli v 9. storočí, boli naši predkovia a my sme ich potomkovia. Na tomto nikto nič nemôže vyšpekulovať. A prosím, túto fantastickú kontinuitu slovenských a slovanských dejín si presne a prísne chráňme. Nemôžeme v žiadnom prípade o ňu prísť, odkázal. Duchovné dedičstvo svätých Cyrila a Metóda označil za veľký strom, ktorý posolstvom viery, dobra, múdrosti, odpustenia ovplyvňuje ľudí žijúcich na Slovensku už 12 storočí. Pardon. Ďakujem, že som dosť nervózny, prosím, tento môj pocit neprehodnite. Vážený pán prezident, vzácni hostia, drahé Slovenky a drahí Slováci, nedalo mi, aby som aspoň na chvíľku neprišiel sem hore na Devín na oslavy významného štátneho sviatku. Dovolte mi, aby som zablahoželal celému Slovensku k štátnemu sviatku, ktorý patrí medzi najvýznamnejšie a ktorý je najviac zapísaný v súvislosti s našou históriou. 5. júla minulý rok sme boli v Nových Zámku a slúbili sme, že celoštátne oslavy svätého Cyrila a Metoda vrátime tam, kam patria. Sem na Devín. A preto som veľmi rád, že sme tu, na mieste, kde sa pod nami stretáva rieka Morava s Dunajom, kde si symbolicky podávajú ruky. A kde ako brat a sestra pokračujú spolu ďalej na východ. Na východ, odkiaľ došlo na naše územie v minulosti veľa múdrosti, ale došla aj sloboda. Drahé Slovenky, drahí Slováci, sviatok svätého Cyrila Metoda má podstatne širší rozmer,
ako iba rozmer náboženstva. Je to sviatok celého slovenského národa. Je to sviatok celého Slovenska. Ale je to určite sviatok celého slovanstva. Ja som sa rozhodol, že nebudem dnes nosiť drevo do lesa. Vychádzam z toho, že v mentálnej výbave každého z nás sú základné údaje o tom, čo sa to vlastne udialo v 9. storočí. Napriek tomu však chcem povedať, že stojíme tu dnes tak isto, ako tu stáli naši predkovia pred viac ako 1000 rokov. Prosím, nenechajme si vziať túto kontinuitu. Obyvatelia, ktorí obývali Devín, Nitru, vtedy Nitravu, Bratislavu a ďalšie známe miesta na Slovensku, na území Slovenska, to boli naši predkovia. Oni potom nevymerali ako nejakí brontosauri a po nich sa narodili nejakí noví, starí Slováci, ktorí nemali nič spoločné s Veľkou Moravou. Kto nechce vidieť kontinuitu slovenských a slovanských dejín, kto toto všetko nechce vidieť, tak nevie, čo má robiť so slovenským národom, čo má robiť so Slovenskom a musím povedať, že často nevie ani čo má robiť sám so sebou. Ľudia, ktorí tu boli v 9. storočí, boli naši predkovia a my sme ich potomkovia. Na tomto nikto nič nemôže vyšpekulovať a prosím, túto kontinuitu fantastickú slovenských a slovanských dejín si prísne chráňme, nemôžeme v žiadnom prípade o nich prísť.